hasičské jednotky hláseniu hlaď. Odovzdania medailí a vyznamenaní pri príležitosti z toho výročia založenia dobrovoľného hasičského zboru Hradov. Hlásenie podáva veliteľ Marián Savov. Ďakujem veľmi Bohu. Hasičské jednotky Bohov. Milé hasičky, milí hasiči, drahí hostia. Vítam vás v našej dedinke Radvozka pri príležitosti z tého výročia založenia dobrovoľného hasičského zboru našej obce. Na úvod by som chcel všetkých poprosiť o minútu ticha za hasičov, ktorí tu dnes s nami už nemohli byť. Ďakujem. Počas dlhých rokov od založenia sa veľa vecí menilo. Počty výjazdov, nové generácie hasičov či modernejšia technika. Jedno ale zostalo. Je to odvážne srdce v každom z nás, ktoré sa nebojí riskovať pre životy druhých. Na tejto slávnosti chcem zvlášť privítať predsedničku Žilinského samosprávneho kraja, pani inžinierku Eriku Jurinovú, poslanca Národnej rady Slovenskej republiky, starostu obce Stará Bystrica, pána Jána Podmanického, prezenča Martina Jakobieca, pána dekana Ladislava Guru, hasičského kaplána pána Marcela Senderáka, poslancov obecného zastupiteľstva Jaroslava Skaličana,
Emila Korenčíka spolu s kontrolórkou Štefániou Kubalovou. Členov územného výboru Dobrovoľnej požiarnej ochrany Slovenskej republiky v Čadci Ladislava Šimaška, Vladimíra Kulasa, Mariána Šusteka, Jána Janošca a Františka Huláka. Zaslúžili členov Jána Sobola a Viktora Skaličana. Členov dobrovoľných hasičských zborov Stará Bystrica, Nová Bystrica, Zborov nad Bystricou, Dunajov, Výchylovka, Lutiše a Krásno nad Kysucou. Našich priateľov z Českej republiky, Zbor dobrovoľných hasičů obce Vendríne, z Poľska Ochotnica stráža požárna Slotvina a dobrovoľný hasičský zbor obce Hladovka, s ktorými dnes pri tejto slávnosti oficiálne uzatvoríme družbu. Ďalej chcem privítať našich spolupracovníkov, ktorí dostanú medailu za spoluprácu. Po vymenovaní vás prosím predstúpiť. Viliama Korbaša, inžiniera Jozefa Obselka, Ľubomíra Sobola, inžiniera Jána Slivku s jeho firmou D-Mechanik, Adriana Ďurča, Majtech Systém so zástupcom Jána Slivku mladšieho, Jaroslava Završana, Zbor dobrovoľných hasičov Vendríne, DAZ Hladovka, Ochotnica stráža požárna Slotvina, Ján Jarumbek, Zahas pod vedením bakalárky Karly Webrovej, Jána Majeríka, Martina Laša, Ladislava Kalužníka, Ďakujem. Môžete sa zaradiť. Teraz vám bude v krátkosti povedaná história nášho hasičského zboru, kde sú zhrnuté základné a najdôležitejšie informácie od počiatku až po dnešné dni. Dovolte mi, aby som vám v krátkosti sa pokúsil zhrnúť našu storočnú históriu. Milí hasiči, hasičky, vážení hostia, dovolte mi v krátkosti spomenúť významné udalosti z histórie nášho dobrovoľného hasičského zboru. Náš zbor je najstaršia organizácia v obci Radvostka. Vznikol v októbri 1926 a jeho zakladateľom bol vtedajší krčmár Jan Kádáš Kubinčančín, ktorý bol aj prvým veliteľom zboru. Strojníkom sa stal vtedy Alojz Hulák a kronikár Imrich Slimka. Medzi ostatných členov patrili Peter Brník, Gašper Brník, Matej Koňušiak, Vendel Slivka, Gašper Skaličan, Anton Fojtík, Lukáš Jašek a Budoš. Títo členovia zložili slávnostný sľub v rímskokatolíckom kostole v Starej Bystrici do rúk dekana Jana Sviteka. Prvá striekačka, ktorú zbor vlastnil, bola na ručný pohon, vyrobená v roku 1869. Do postavenia hasičskej zbrojnice bola umiestnená v humne veliteľa Kadaša. V roku 1939 bol pre radvošťanských hasičov nepríjemný. Vypukol požiar u Kadaša, ktorý sa hasil do neskorých nočných hodín. Striekačka bola v blízkosti rieky, odkiaľ ju zobrala povodeň. Prvá hasičská zbrojnica bola postavená o rok neskôr v osade Horkovci. Neskôr ju hasiči odpredali Alojzovi Bielikovi, ktorý ju prestavil na rodinný dom. V roku 1940 sa novým veliteľom stal kornel Korenčík. V roku 1945 vznikol požiar rodinného domu Gašpara Strnadla, pri ktorom zhorela aj pôvodná hasičská kronika. Nová sa začala písať až od roku 1989 a do dnešného dňa ju vedie bývalý veliteľ a zaslúžilý člen Jan Sobol.
Informácie z minulosti sa zozbierali od vtedy najstarších žijúcich členov, najmä od Imricha Slivku. V roku 1958 bola daná do užívania novostavba miestneho národného výboru, v ktorej sa našlo miesto aj pre požiarnu zbrojnicu a požiarnu striekačku PS-8. Hasiči sa pravidelne zúčastňovali cvičení a súťaží. Funkcie predsedu sa vtedy ujal Ondrej. Je to napríklad požiar rodinného domu Antona Dubovického, Humno u Macangov, Kubičinovho domu, Kolumbusovho domu, požiar u Pavlíkov, Jelkové Humno, pohostinstvo v Lutišiach a požiar v Novej Bystrici. V spomínanom roku získal zbor novú striekačku PS8 a hasiči začali vykonávať každoročné preventívne prehliadky budov. V roku 1971 získali hasiči prvé vozidlo Praga RND. V roku 1981 bol do funkcie zvolený predseda Tomáš Slivka, ktorý je dnes najstarším žijúcim členom DHZ Radvostka a jeho vek je úctyhodných 93 rokov. Funkciu veliteľa prevzal Ondrej Hulák v októbri 1985. Získal zbor od okresného výboru dobrovoľnej požiarnej ochrany Čaca požiarnické vozidlo Azia. V roku 1986 bol do funkcie zvolený Miroslav Vojtík, ktorý bol predsedom do roku 1990, keď prehral boj so zákernou chorobou. Na výročnej členskej schôdzi v roku 1990 bol do funkcie veliteľa zvolený Imrich Koščal a do funkcie predsedu Jan Machov, ktorý viedol organizáciu do roku 2001. V tomto roku sa stal predsedom Rudolf Strnadel, ktorý bohužiaľ vykonával funkciu iba 3 mesiace, keď náhle zomrel. O pár mesiacov na to zomrel aj veliteľ Imrich Koščal. Nový predseda bol zvolený 27.1.2002 a stal sa ním Milan Šimašek. A na funkciu veliteľa sa vrátil Ondrej Hulák. V roku 2004 sa zo zdravotných dôvodov vzdal funkcie dlhoročný veliteľ Ondrej Hulák a na funkciu veliteľa nastúpil Jan Sobol. Nastala aj výmena na poste predsedu, kde Milana Šimaška nahradil terajší predseda František Hulák mladší. Obdobie po roku 1989 bolo značne turbulentné. Bolo sa treba vysporiadať s prechodom z plánovaného hospodárstva na trhovú ekonomiku, a to aj v našom zbore. Zbor bol odkazaný na obmedzený rozpočet obce a tak si získaval financie brigádami členov, najmä pracov v lese, brigádami pre obec a rozpočet doplňali sponzorské prípravky. Dvojica František Hulák a Jan Sobol sa s touto skutočnosťou veľmi dobre vysporiadala. Nášho dobrovoľného hasičského zboru v obci Radvostka. 100 rokov. To je celé storočie odvahy, obetavosti a nezištnej pomoci. 100 rokov, počas ktorých generácie našich predkov a neskôr aj súčasní členovia skladali sľub vernosti hasičským ideálom. Keď v roku 1926 zakladatelia položili základy tohto zboru, mali jediný cieľ – chrániť životy a majetok svojich susedov, priateľov a rodín. Hasičstvo v našej obci nikdy nebolo o technike alebo o súťažiach. Bolo a je o ľudskosti. Hasič nie je ten, kto drží prúdnice, ale ten, kto príde na pomoc, keď je najťažšie. Vždy, keď zaznel signál sirény, naši dobrovoľní hasiči boli pripravení. Či už išlo o zničujúci požiar, povodeň alebo technický zásah. Dovolte mi, aby som si spomenula i na tých, ktorí boli na čele zboru a položili jeho základy, ktorých 100 výročie si dnes pripomíname. Pri tejto príležitosti je vhodné vzdať úctu všetkým, ktorí rady našich hasičov opustili a nebolo im dané sa dožiť pre nich tak významnej historickej chvíle. Myslím si, že najväčším vyznamenaním a ocenením pre dobrovoľných hasičov za činy nie sú len oslavné články, medaily a pamätné diplomy, i keď aj tie sú milým gestom, ale práve to, že aj po 100 rokoch činnosti neznižuje sa význam a potrebnosť dobrovoľných hasičov a neutícha záujem o ich služby. Je to aj tým, a pomôžem si citátom, chodíme tam. Hasičina je náročná. Je náročná preto, lebo vyžaduje disciplínu, vytrvalosť a hlavne ochotu. A to je základom komunít, ktoré žijú nielen v našom kraji, na celom Slovensku, na celom svete. Pokiaľ dokážeme budovať komunity, dokážeme udržiavať aj odbornosť, ale aj ľudskosť. Chcem vám zo srdca poďakovať za to, že 100 rokov sa snažíte budovať komunitu v mieste, kde žijete, v obci Radvostka.
Možno, že nie ste najväčšia obec, určite sú väčšie, určite sú aj menšie, ale to, že vidím množstvo ľudí, ktorí majú stále ochotu a zápal odovzdávať niečo navyše oproti ostatným, mi dáva takú nádej, že s našou spoločnosťou to nie je až také zlé. Pri tejto príležitosti mi dovolte odovzdať vášmu veliteľovi, ale aj predsedovi dobrovoľného hasičského zboru ocenenie Žilinského samosprávneho kraja, ktoré hovorí o tom, že si ceníme a vážime túto vašu pomoc a podporu. Znova zopakujem, budovanie komunity je to najdôležitejšie k tomu, aby sme dokázali spoločne spolu nažívať a dobre spolu nažívať. A okrem toho veľmi si vážim čas, ktorý týmto spôsobom trávite pre dobro iných. Oberáte vlastné rodiny o čas, ktorý môžu stráviť s vami, ale vy ho obetujete pre iných. Takže veľká vďaka za celý Žilinský kraj. Dobrovoľný hasičský zbor Radostka. Oslavuje storočnicu. Povýšenie do hodnosti mladší technik Adrián Ďurčo, Emilia Ďurčová, Michal Chmúra, Michaela Chmúrová, Vlasta Chrenová. Povýšenie do hodnosti starší technik Martin Kocúrek, Pavol Kocúrek, Matúš Koňušiak, Jaroslav Skaličan, Marcela Žovinová, Branislav Zajačík. Povýšenie do hodnosti vrchný technik Pavol Koňušiak, Emilia Huláková, Zuzana Šusteková, inžinier Adam Žovín, Pavol Strnadel, magistra Katarína Strnadlová. Povýšenie do hodnosti mladší inšpektor Anton Hulák, Luboš Hulák, starší, Jaroslav Kalužník, Anna Knapcová, František Skaličan, Ladislav Kubala, Emil Kubala, Jan Mačas, Rasťo Poništ, Eva Skaličanová, Alojz Strnadel. Teraz, koho prečítam, by som poprosil, aby vystúpili. Poprosím, aby vystúpil magister Dominik Lutišan a prevzal si odznak preventivára. Dominik, ostaň, prosím ťa tam. Ďalej poprosím, aby vystúpili medaila za príkladnú prácu Matúš Hulák, Lubomír Kuric, Jaroslav Skaličan. Ďalej poprosím, aby vystúpili medaila za zásluhy Adrián Ďurčo, Emilia Ďurčová, Anton Hulák, Michal Chmúra, Michaela Chmúrová, Vlasta Chrenová, Martin Kocúrek, Matúš Koňušiak, Ladislav Kubala, Emil Kubala, Rastislav Ponišť, Emilia Skaličanová, magistra Katarína Strnadlová, Lenka Strnadlová, Zuzana Šusteková, Branislav Zajačík, Adam Žovín, Marcela Žovinová.
Ďalej poprosím o vystúpenie pre udelenie medailí za mimoriadne zásluhy. DHZ Radvostka, Ľuboš Hulák, Jaroslav Fekul, Anna Knapcová, Pavol Koňušiak, Jan Mačas, Jan Macho, František Skaličan, Viktor Skaličan, Eva Skaličanová, Alojz Trnádel. Počkajte, príde skupina. Vystúpili hasiči ocenení medailou svätého Floriána bronzovou Adrián Ďurčo, Emilia Ďurčová, Anton Hulák, Ľuboš Hulák starší, Michála Chmurová, Vlasta Chrenová, Anna Knapcová, Pavol Koňušek, Ladislav Kubala, Emil Kubala, Jan Mačas, Jan Macho, Rastislav Poništ, František Skaličan, Viktor Skaličan, Eva Skaličanová, Jan Sobol, Marian Sobol, Alojz Trnádel, Pavol Strnádel, Lenka Strnádlová, Zuzana Šusteková, Branislav Zajačík, inžinier Adam Žovín a Marcela Žovinová. Ďakujem, som rád. Teraz nehazíte. Zaradte sa. A teraz by som poprosil, nech vystupí každý zástupca hasičského zboru, ktorí ste tu prítomní. Z každého zboru jeden zástupca. Prosím, vystupte. Ďakujem na listky.
Ďakujem, zarate sa. Ešte by som chcel zablahoželať k krásnemu životnému jubileu 70 rokov nášmu členovi Františkovi Skaličanovi. Ďakujeme, že tu si s nami celú dobu, pomáhaš nám aj v takomto krásnom veku a pri každej akcii si tu prítomný. Malú pozornosť od kamarátov hasičov dostaneš po tejto akcii. Ďakujem za krásnu hudbu. Vážení prítomní, oslava z tého výročia DHZ Radvostka je chvíľou vďaky. Chceme oceniť tých, ktorí svojou prácou píšu históriu tejto obce. Prosím, aby si plaketu za obetavú prácu pre zbor prišli prevziať. Menovaných poprosím vystúpiť. Naša starostka Simona Lutišanová-Matejčíková. Simona, príjmi toto ocenenie ako prejav vďaky za tvoju energiu a čas, ktorý nášmu zboru nezištne venuješ. Je to niekedy s nami veľmi ťažké, ale sme radi, že ťa máme medzi nami. Bez tvojej pomoci by táto slávnosť dnes nebola taká vzácna. Vážená pani starostka, keďže ste na nás taká dobrá a sladká, tak ja mám pre vás takúto sladkosť. Ale ja ti to asi odnesem, lebo je to ťažké. Spoločne budujeme. Bez tvojej pomoci by sme tu dnes takto nestáli. Venoval si nám svoj voľný čas, učil nás a pomáhal pri každej príležitosti. Ďakujeme ti, že si aj napriek veľkým zdravotným problémom dokázal pripraviť túto slávnosť. Preto ti dnes chceme odovzdať túto sklenú plaketu. Toto uznanie ti patrí za tvoju obetavosť a čas, ktorý si za tie celé roky venoval našej rodine DHZ, ktorú si postupne budoval. Že si bol vždy pripravený pomôcť každému, kto to potreboval. Vážime si vašu prácu. Nech sú tieto plakety trvalou pripomienkou tohto vzácneho jubilea a našej spoločnej úcty. Bohu na slávu, blížnemu na pomoc. Ešte by som chcel odovzdať ocenenie za zásluhy DHZ Radvostka. O to poprosím nášho pána Františka Huláka. Pardon. Organizácia Šťaca. Poprosím územnú organizáciu DPO Slovenskej republiky v Šťaci. Zastavu pojsa. Ako no. Dobre, ešte by som poprosil Poliakov,
a Vendričanov, s ktorými máme najdlhšiu spoluprácu, aby vystúpili. Aby na týchto Tatrách jazdili čím najviac a vydržalo im to ďalších 100 rokov. Ďakujeme. Na záver chcem pozvať zúčastnených hasičov a hostí na slávnostný obed, ktorý sa bude podávať v sále na poschodí. A vás, milí občania, čaká hasičský guláš, ktorý sa bude podávať na otvorenom priestranstve pred hasičskou zbrojnicou. Pri vstupe do sály je umiestnená kronika, do ktorej poprosím zástupcov jednotlivých DHZ a hostí o autogram. Ešte pred týmto celým by som vás chcel všetkých poprosiť o spoločné foto. A to je z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť a prajem dobrú chuť. Nie, to bude na Facebooku. Ešte vládla. Ty si brmbala. Bude rezenia. Ďakujem.